evangelický kňaz Pavol Štefánik a zabúda sa na jeho mamu. Skutočne mama mu dala všetko, pretože to bolo to najpodstatnejšie pre tú rodinu, ktorá ju scelovala v týchto ťažkých časoch. Sama si zobrala od úst, aby dala svojim deťom. Bol veľmi šikovný, bol nadaný. No ale keďže vyrastal v takom prostredí slovenskom a na rozdiel od iných detí mal dostatok aj slovenskej literatúry, slovenských spisovateľov, ktorí písali najmä v 19. storočí, mal sa možno zoznámiť aj s históriou slovenskou, tak niečo mal naviesť. Niečo dostal, ako my hovoríme teraz, pridanú hodnotu. Od svojich rodičov, od svojho otca a najmä od svojej mamy. Neovládal maďarčinu, už a preto, aby mohol ďalej študovať v tomto období, otec ho poslal do Šamorína, aby sa zdokonalil v jazyku maďarskom, ktorým bol oficiálnym jazykom Uhorska. Naučil sa maďarčinu a odišiel do Bratislavy. Tu, ak chodíte okolo Palisát, nachádza sa blízko evangelického kostola, evangelické liceum, ktoré Milan Rastislav Štefánik navštevovala. Na tej tabuli, ktorá tam sa nachádza, kde sídli Ústav slovenskej literatúry a Ústav svetovej literatúry Slovenskej akadémie vied, je vytesané aj jeho meno ako študenta evangelického lícea. Odišiel študovať do Prahy. Najprv stavebné inžinierstvo, o tom sa málo vie a o tom sa nepíše, lebo on bol nadaný a bol fenomenálny matematik. Skutočne ovládal skvelé matematiku, mal na to bunky, ako sa hovorí, a odišiel študovať stavebné inžinierstvo. Tam sa stretol s významnými osobnostiami slovenského života, ktoré vtedy pôsobili v Prahe a ktoré v tom období na Karlovej univerzite a na Technickej vysokej škole založili spolok Detva. Bol to národný spolok Slovákov, ktorí žili v Prahe, kde sa stretávali Slováci, komunikovali v slovenskom jazyku a samozrejme vytvárali to veľmi dôležité puto slovensko-českej či československej vzájomnosti. Bol jeho čelným predstaviteľom, ale to nie je podstatné. Podstatné je to, že ako sa mu zunovalo to inžinierstvo, ako každý mladý človek cítil niečo iné, že by vedel študovať. A v roku 1900 sa strašne pohádal so svojím otcom. Otec odišiel od otca, od rodiny. Už v podstate nevieme problémy, v čom to bolo, lebo Štefánik bol v novej dobe, otec bol dosť ešte značne konzervatívny. Bol to evangelický kňaz, možno, že boli to názory na vedu, na poznanie, lebo Štefánik presadzoval nové poznatky, ktoré sa v tom období objavovali vo svete. Nož a tak sa s ním rozišiel, že nakoniec mal jedno jediné šťastie, že ho zobral k sebe Vavro Šrobár. Vavro Šrobár, človek, ktorým sa stretával v Prahe, kde spolu pôsobil, a Vavro Šrobár ho zobral do Ružomberku, kde ho krátky čas aj, povedzme obrazne, aj ubytoval a odtiaľ odchádzali spolu do Prahy, ale už vtedy sa zapísal na Filozofickú fakultu Karlovej univerzity. A to je zaujímavé, že vtedy v tom období na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity sa učila astronómia. Začal študovať astronómiu, po nej najmä túžil a skutočne mal na to skvelé predpoklady. Nielen s tým, že ovládal skvelé matematiku, ale jeho, by som povedal, myslenie a videnie sveta mu vytváralo predpoklady preto, aby bol v tejto oblasti úspešný. Bola to vzácna doba, pretože prišiel do Paríža, keď Paríž rozkvítal. Paríž bol známy tým svojou nielen bohémou, vynikajúcimi maliármi toho obdobia, spisovateľmi, intelektuálnym životom, ale aj, by som povedal, takým prirodzeným životom, s ktorým sa mladý človek mohol stretnúť v tých oblastiach okolo ulice Pigalle, kde na každého mladého človeka v tom období vplývali aj rôzne vplyvy, ktoré boli celkom prirodzené, lebo rád sa zabavil, rád sa potešil. A samozrejme aj v tomto prostredí často nachádzal osoby, ktorými sa stretal a s ktorými potom nadväzoval v Paríži
Paríži nadväzoval priateľstva. A tie mu potom neskôr, obrazne povediac, vytvorili podmienky, pretože mohol v tom nasledujúcom období byť tak úspešný aj v politike. Roky 1904 až 1914 to boli roky jeho vedeckého pôsobenia. On bol skutočne fenomenálny vedec, úspešný vedec a uvedomili si to aj mnohí predstavitelia vedy v francúzskej v tom období, keď s ním viedli diskusie, lebo človeka poznáte podľa toho, aký vedie dialog, aké má vedomosti, ako vie reagovať na problémy, ako vie v konkrétnej situácii vysvetliť ten a ten problém. Nuž a rozhodol sa ísť cestou teda astronóma a stretol tiež jednu významnú osobnosť a mal to šťastie, lebo veľmi často práve tie osobnosti, nazvem to tie školy, ktoré sa vytvárali okolo týchto osobností, formovali aj budúcnosť Milana Rastislava Štefánika. Bol to astronóm, skvelý astronóm Janssen, observatórium Modon, kde mohol Milan Rastislav Štefánik pôsobiť a kde sa mohol zúčastňovať aj mnohých výprav. Jedna z krásnych výprav, na ktorú si často spomíname aj na Slovensku, je výprava na Mont Blanc, kde ustrojil vlastnú pozorovateľnú spolu s Janssenom a pozorovali orbit sveta okolo nás. A napriek tomu, samozrejme, táto myšlienka silného rakúsko-uhorskej monarchie, hovorilo sa žalár národov a národností, v tom období mala pretrvať, pretože oni si nepostavili na začiatku Tomáš Garrigue Masaryk a Milan Rastislav Štefánik ideu osamostatnenia, že vystúpia z Rakúsko-Uhorska. Tá cesta bola veľmi trnistá, bola veľmi ťažká, náročná. Možno tak, ako hovorí latinské príslovie per aspera ad astra, cez bodliakých hviezdám. Takto oni kráčali, cez bodliakých hviezdám, aby sa dopracovali k tomu záverečnému, skvelému činu, a to bol vznik Československej republiky. Neskôr sa stretol aj s Eduardom Benešom. Eduard Beneš bol človek, ktorý tiež z mesa a kostí, mal svoje pozitíva, svoje negatíva, ako každý z nás. Bol to vzdelaný právnik, ale aj filozof, rozhľadený politik, študoval na mnohých univerzitách v zahraničí a samozrejme bol trošku inej povahy a iného cesta, vymiesený z iného cesta, ako bol Tomáš Garrigue Masaryk. Eduard Beneš samozrejme sa pridal k tomuto a vytvorili, tak som to nazval, triumvirát spoločný, ktorý začal presadzovať ideu vzniku Národnej rady, najprv Českej, potom Československej národnej rady, ktorá vznikla v Paríži a ktorá sa stala tým základným orgánom pre formovanie tých ideí a tých myšlienok vzniku budúcej Československej republiky. A nesporne v nich zohrával veľmi dôležitú úlohu práve Milan Rastislav Štefánik. Milan Rastislav Štefánik samozrejme pochopil jednu významnú vec, že bez armády, bez vojska nemôže byť štát. A začal samozrejme krok za krokom budovať v zahraničí Československú armádu. Neskôr to dostalo názov Československej légie. A tou podmienkou bola nesporne Československá republika. To je nepopierateľné, to je nezmazateľné a o tom netreba polemizovať, lebo to je konkrétny výsledok, ktorý priniesol aj Slovákom slobodu. To bolo vykúpenie z tej tvrdej maďarizácie, ktorá bola najmä na konci 19. a začiatkom 20. storočia. To bolo vykúpenie aj pre českú inteligenciu, ktorá sa vymanila z Viedenského jaru. A samozrejme videla tú šancu, ako vytvoriť tú spoločnú štátnosť len zo spojenia týchto dvoch národov, Čechov a Slovákov. Naviac, to musíte pochopiť aj z tej doby, z pozvoniatej doby, lebo hovorilo sa často, že to bol československý národ. Ten československý národ na začiatku musel byť, väčšinový, lebo na tomto území žilo veľa Maďarov, Nemcov a iných národností a pre uznanie a pre to, aby Tomás Hundrov
Wilson pochopil a dal tú zelenú v Paríži pre vznik Československej republiky, aj v tej deklarácii Washingtonskej, ktorá bola Tomášom Garriguom Masarykom spísaná 18. októbra, bola prezentovaná, muselo byť jasné, že sme väčšinový národ. Keby sme sa hlásili jedným Slovákom, druhým Čechom, tak sme nemohli mať tú väčšinu ako väčšinový národ, ktorý mohol a mal v rámci práva národov na sebaurčenie, ak to zoberieme z tohto hľadiska, mal právo na vznik samostatného štátu. Doniesol som vám ešte voľajúci z tlače reformný deviatacký diel, ktorým sa budete za vaši rodinách zaoberať. Keď sa páči, vidíte si to rozobranie, takže mu dám poručky. Nieký to priniesie užitok. Dejiny sú dôležité, pretože každý musíme vedieť, odkiaľ sme prišli a smerujeme a ako žijeme.